Takže seruste, ideme toto tu losnúť. Tomiho Razíga, ktorý má spolupráci so Sportzučkom. No a vlastne ten, kto vyhrá, tak získa cenu od Sportzu. Takže základom pre zaradenie do losu bolo zodpovedať správne na 9 otázok. Odpovede tam Tomi nakoniec dal. 13 ľudí sa zapojilo, z toho 12 mali všetko správne. Takže poďme na losovanie. Losovať budeme 5 krát. A kto bude po 5. losovaní na prvom mieste, tak je víťazom. Ja dám časovú pečiatku po 5. losovaní. (17:35). Mená máme všetky tuto. Takže Martin posledná pozícia, Stanislav prvá. Toto vidíme, Martin posledná, Stanislav prvá. Prvé losovanie, druhé losovanie, tretie losovanie, štvrté losovanie a piaté losovanie. Máme tu víťaza Stanislav Tančák, ktorému gratulujem. Takže (17:36). 5 losovaní a víťazom je Stanislav Tančák. Takže gratulujem. (17:36). Ešte raz víťaz. Čaute.